Blíži sa koniec sveta, ale zdá sa, že možno ani nebude, pretože tým Košice 2013 to pripravil tak, aby nebol. Prečo práve táto téma? Čo nás čaká už o 2 týždne? Táto téma je v poslednom čase až dosť profanovaná, preto sme sa jej chytili. My veríme, že koniec sveta to nie je nejaký výbuch alebo nejaká apokalypsa, ale naopak strata kreativity. A my chceme práve na otváracom ceremoniáli 19.20. predstaviť Košice s jeho novým začiatkom alebo znovu zrodením. Prišla nám táto téma vhod a zaujímavá a chceme ju rozvíjať samozrejme počas celého warm-upu. Naopak počas otváracieho ceremoniálu chceme predstaviť nejakú novú viziu, to, čo vlastne projekt prinesie Košiciam. Možno ani Košičania, ani ľudia zvonku si to neuvedomujú. Celý ten rozsah tej transformácie, ktorý rok 2013 prenáša, my to už cítime, pretože dennodenne prichádzame do styku jednak s umelcami, jednak s ľuďmi, ktorí reagujú na to, čo robíme, a to podhubie, ten kvas, ktorý tu dlhodobo nastal. Veríme, že práve ten otvárací ceremoniál naštartuje. Čo teda si pripravil tým ďalej? Prežijeme v sviatky, prežijeme nový rok a teda predpokladáme, že aj koniec sveta. Čo nás čaká hneď v úvode nového roka? My pripravujeme silnú mediálnu kampaň práve od začiatku decembra, nielen v Košiciach, ale aj v regióne a v zahraničí, kde chceme pozvať ľudí z okolitých krajín, aby objavili Košice. Možno aj mnohí ľudia zo Slovenska ešte neobjavili Košice, keď k nám prídu ľudia z Bratislavy, z Bystrice, prvýkrát sú očarení mestom, a my práve tým celou sériou pozývacích aktivít chceme doceliť to, aby Košice sa naozaj stali metropolou východu, aby mali silnú marketingovú značku v celom eurokarpatskom regióne a aj v širšom kontexte. Práve preto tá kampaň bude silná, bude prekvapivá a samozrejme nechceme všetky informácie vystrieľať teraz, pretože bude to mať nejakú logickú náväznosť. Samozrejme celé to vyvrcholenie bude potom 19. 20. januára, keď očakávame obrovskú mediálnu pozornosť a pozornosť ľudí zo zahraničia. Košičania, Slováci to možno ešte neuvedomujú, ale my v poslednom čase absolvujeme veľké množstvo rozhovorov so zahraničnými novinármi, ktorí práve už vnímajú značku EHMK ako silný marketingový nástroj pre mesto a pre región. A sme si vedomi, že obrovské množstvo ľudí sa zaujíma a plánuje prísť do Košic práve 19. 20. januára. A my samozrejme s sériami podujatí ich chceme ešte presvedčiť, aby došli. To znamená, či už jednotlivým výberom interpretov, alebo zvýhodneným ponuky a cien koncertov, chceme zatraktívniť Košice, hlavne teda pre turistov, pretože tak ako veríme, že tento projekt má transformačný a štartovací efekt pre Košice, pre ekonomiku Košic, tak jednou z tém je turistický ruch a pozývanie Košic, aby k nám nechodil len biznis turisti, ale aj klientela, ktorá sem chodí za kultúrou, za umením a za históriou regiónu. Z toho dôvodu je pre nás zaujímavé a hlavne nevyhnutné zmotniť túto značku do ekonomických výsledkov, ktoré už badáme v tomto roku, lebo počet návštevníkov v tomto roku stúpol a my veríme, že rok 2013 bude obrovským impulzom pre podnikateľov v cestovnom ruchu v Košiciach a v regióne.